Vek nie je kontraindikácia, práve naopak. Chodí ku mne chlapček, ktorý má síce 14, ale je rastovo tak na 9-10 a má skoliózu. U neho využívam veľmi rada pravilo. Keď niekto príde ku mne na terapiu, tak robím s ním mimo pravila nejaké veci, čo predstavuje nejaké zahriatie, nejakú hlavnú časť tej hodiny a úplne na záver v podstate robím pravilo. A tento chlapček chodí ku mne už asi rok a vlastne na záver sa zavesíme a robíme v tom nejaké veci. Maminka v podstate po prvej tej terapii, keď sme to vyskúšali, pravile povedala mi: Gabi, ja som u Lukáška takéhoto ešte nezažila, že leží na mieste a tá rozjarená tvár, úsmev na tvári, benefity pre telo, pre skoliózu, to natiahnutie, uvoľnenie, expanzia, veľké plus. A to, čo teda je navyše, je tá emócia, ktorá s tým prišla. Ako nemám často slovo a pre mňa sú to zimomriavky na tele aj teraz, keď o tom rozprávam. A Lukáško bol šťastný, vždy sa musíme vyobímať, lebo a kedy zase prídeme, mami? Takže takto to je.